Ahoj, pokiaľ pre teba zaujímavé ušetriť viacej 10 hodín pracovného času počas týždňa, tak toto je práve pre. V tomto krátkom videu ti poviem, o čom je online mentoring. Online mentoring začíname už čoskoro. Je to pre prvých 8 ľudí, pretože je to taký reštart. Viacej sa o tom dozvieš na Instagrame, tu ma nájdeš ako Milan Vasko Official, klikneš na ten link v bio, respektíve na webovú stránku www.milanvasko.com/restart a tam máš presne popísané, o čo ide. V skratke ti poviem iba toľko, ide o 12 týždňov, o 3 mesiace, každý týždeň budeme mať stretnutie a prejdeme kompletne celý systém file, to znamená Facebook, Instagram, lead, e-mail marketing, a automatizácia, samozrejme videomarketing a celé to bude zaobalené tzv. AI alebo tými najlepšími nástrojmi, ako používať grafiku, ako strihať videá, respektíve ako písať texty, obsah, proste všetko, ako robiť tak, že jedným kliknutím takto, že klikneš, že klik, enter a pekná umelá inteligencia ti vypluje kompletný celý text alebo urobí video, ty si to potom upravíš, doopravíš. Pre všetkých, pre ktorých je zaujímavé to, aby už sa viacej netrápili a nemali toľko toho, čo som používal kedysi aj ja, že milión papierov písal od rána do večera, alebo klikal, strihal videá a jednoducho robil celý deň a večer som z toho bol úplne KO. A zistil som, že dokopy nič som neurobil, tak pre všetkých týchto, ktorí sú na to pripravení, je to pre vás. Nezabudnite, kliknite na stránku www.milanvasko.com/restart. Na záver veľmi potichučku poviem. Potrebuješ použiť zľavový kupón, pokiaľ chceš polovicu. Je to fakt iba pre prvých 8, možno nejakých 5, 6 v tomto momente. Tak nezabudni použiť zľavový kupón Restart 2025 a môžeš získať tento mentoring za polovicu akciovej ceny. Teším sa na vás na všetkých, tak nezabudnite, klikajte, pretože vidíme sa čoskoro. Čaute.